Čaute motorradiaci, ja sa práve nachádzam na jednom veľmi zaujímavom mieste. Je to memoriál pre Marka Simoncelliho, ktorý o chvíľu sa zapne a bude šľahať trojmetrový plameň po dobu 58 sekúnd, čo bolo Markovo štartovacie číslo. Marco Simoncelli zomrel, bude to o chvíľu 12 rokov v Sepangu pri nehode, v ktorej bol zainvolvovaný aj Valentino Rossi, jeden z jeho dobrých kamarátov. A práve tento memoriál je v meste Coriano, kde Marco Simoncelli býval a kde mal nakoniec aj pohreb a kde má aj múzeum. Každopádne sa oplatí sem prísť. Tento plameň je každú nedeľu pri zotmení, čiže teraz je okolo 9:30 večer, ale nie je presne daný čas, kedy sa ten plameň zapína. Takže ja tu s ostatnými ľuďmi čakám. Je nás tu niekoľko desiatok a každú chvíľu by sa mal ten plameň zapnúť, takže vám to nakrútim